Takže vám všetkým prajem, aby ste sa cítili príjemne, aby ste cítili aj prítomnosť Svätého Ducha. Naším takým zvykom je, že na úvod nášho stretnutia vždy prosíme Pána o požehnanie. Takže vás prosím, aby sme sklonili svoje hlavy k úvodnej modlitbe. Všemohúci Bože a Otče, prichádzame k Tvojmu nebeskému trónu ďakovať za to, že sme mohli cez leto organizovať toto stretnutie. Chceme ťa prosiť o to, aby si bol v našich mysliach, srdciach tiež prítomný, aby si Ty bol našim pánom a učiteľom. A chceme pochopiť tie biblické pravdy, ktoré máme na programe, a chceme Teba prosiť aj o požehnanie. V mene Ježiša Krista prosíme a ďakujeme. Amen. Vzhľadom na to, že tak dlho sme už neboli spolu, tak mi dovolte v krátkosti v úvode pripomenúť to, že o Pánu Bohu na tých 35. 7. stretnutiach, ktoré sme už mali, o Pánu Bohu sme sa už naučili dosť veľa. Takže na prvé miesto môžeme napísať Bibliu. Keď sme mali to prvé stretnutie, tak sme vysvetlili, že Biblia sa skládá z tých 66 kníh, a v ktorom storočí žili písatelia Písma Svätého, akým spôsobom boli inšpirovaní písatelia, čo je tá hlavná myšlienka Písma Svätého, kto je hlavná postava Písma Svätého, knihy Starého a Nového zákona spája vlastne postava Ježiša Krista, on je hlavný hrdina. A samozrejme, že sme povedali aj niečo o tom, že ako skúmať Písmo Sväté, aby sme tomu dobre porozumeli. Ak ste robili poznámky, tak to máte doma. Ak nie, existujú nejaké nahrávky. Môžete, ak ste na to zabudli, znovu tie témy oživiť. Ďalšia taká myšlienka bola stvorenie. My sme skúmali, že kto nás stvoril, ako nás stvoril, aký je zmysel stvorenia, aký je zmysel nášho života. A zároveň sme preskúmali aj to, že odkiaľ zlo pochádza. Povedali sme, že nie je z našej planéty, že vo vesmíre vypukla vojna. Potom sme rozprávali o tom, že prišla tragédia človeka. Naši prarodičia padli do hriechu. Za tým sme mali tému plán spasenia, pretože Pán Boh nenechal človeka v hriechu. Pripravil plán záchrany, plán spasenia. V rámci tej témy, plán spasenia, sme mali asi 4 alebo 5 zvláštnych stretnutí. Tam sme skúmali aj príbeh Kaina a Abela, tam sme skúmali aj Babelskú väžu, tam sme skúmali dejiny izraelského národa, tam sme rozprávali o proroctvách, ktoré hovorili o prvom príchode Ježiša Krista dopredu, a v konečnom dôsledku sme vysvetlili aj to, že prvý príchod Ježiša Krista, kvôli čomu očakával vlastne celý izraelský národ. Teda Ježiš prišiel z dvoch príčin, preto aby nám ukázal príklad, ako máme žiť, a prišiel nás aj vykúpiť. Potom sme rozprávali o druhom príchode Ježiša Krista. Sme hovorili o znameniach druhého príchodu, sme hovorili o tých posledných udalostiach, tam sme mali tiež viac tém. Sme hovorili, aké udalosti budú predchádzať Kristov druhý príchod, ako sa pripraviť na Kristov druhý príchod, aby sme sa zachránili. Hovorili sme o zákone, to sú tie dve kamenné dosky, ktoré symbolicky som nakreslil na tabulu, vlastne o tom, že desatoro, kvôli čomu Pán Boh dal, ako zachovať desatoro. Hovorili sme o posmrtnom živote, teda téma smrť. A všetky tie témy, ktoré som tu napísal, alebo ktoré som tu spomínal,
Všetky tie témy vlastne hovoria o Pánu Bohu. Vždy, keď sa stretneme k študovaniu Písma Svätého, tak študujeme nejaké pravdy o Pánu Bohu. A na úvod chcem povedať, že mám pocit, že vy už máte dosť veľa informácií. Dosť veľa ste už o Pánu Bohu počuli. Nechcem povedať, že máte podobné vzdelanie ako nejaký bežný kazateľ alebo bežný farár. To nie, pretože oni chodia do školy viac rokov. Ale mám odvahu povedať to, že viete viac o Bohu než bežní kresťania, ktorí chodia do kostola, ktorí študujú Písmo Sväté. Vy máte väčšie poznanie, vážnejšie informácie o Bohu. Takže o Bohu už vlastne viete veľa. Učenie o Bohu, ale napriek tomu za niekoľko sekúnd chcem prečítať úvodný text k nášmu dnešnému uvažovaniu. Napriek tomu musím povedať, že poznanie ku spaseniu nestačí. Apoštol Pavel píše, budeme citovať druhú epištolu apoštola Pavla Timoteovi, 3. kapitolu od 1. verša, aj keď nechcem prečítať všetkých 7 veršov, mi dovolte citovať slova apoštola Pavla a vlastne Pavel apoštol nás upozorňuje, že v závere dejín budú nebezpečné časy. Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, bez lásky, tri bodky. Keď čítame tie výroky apoštola Pavla, tak ja chcem čerpať akési ponaučenie z toho. Dnes ja môžem povedať, že ak narazíte na pyšného človeka, tak môžete mať istotu, že ste v nebezpečenstve. Ak narazíme na človeka, ktorý miluje peniaze, tak to je tiež nebezpečenstvo. Ale napriek tomu dnes nebudem tieto nebezpečenstva skúmať, ale v tých piatých veršoch, ktorí sú bez lásky, nezmierliví, pomluvační, nezdržanliví, divokí. Ak stretnete divokého človeka, tak ste v nebezpečenstve. A apoštol Pavel hovorí, v posledných dňoch budú ľudia niekedy mať tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. Ale tá hlavná myšlienka, kvôli čomu som citoval apoštola Pavla, je v závere, v 7. verši. Apoštol Pavel hovorí, lebo v posledných dňoch prídu ľudia, ktorí sa vždycky učia, ale nikdy nemôžu prísť k poznaniu pravdy. Toto nebezpečenstvo nám najviac hrozí. Vždycky sa učíme, z týždňa na týždeň sa stretávame, chodíme do biblického kurzu, čítame Písmo Sväté. Pavel apoštol hovorí, veľké nebezpečenstvo hrozí ľuďom v závere dejín. Nikdy neprídu k poznaniu pravdy. A aby sa nám to nestalo, ja nechcem nikomu ublížiť, ale aby sa nám to nestalo, že vždy sa budeme len učiť, ako Lenin hovorí, že učiť sa, ale nikdy neprídeme k poznaniu pravdy, tak to by bola veľká škoda. Preto chcem v úvode položiť otázku, Pane Bože, čo nám ešte chýba? Čo my ešte potrebujeme navyše, okrem toho, aby sme stále niečo študovali, niečo skúmali. A na túto otázku Pán Ježiš odpovedá, budem čítať z Jánovho evanjelia z 3. kapitoly 3., 4. a 5. verš. Pán Ježiš hovorí o tajomstve spasenia. Ježiš odpovedal a riekol, amen, amen, ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. A Nikodému odpovedal, ako sa môže narodiť človek, keď je starý, či jazda môže po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa. A Ježiš mu odpovedal, amen, ti hovorím,
že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. My niekedy si myslíme, že ak už vieme, kto napísal Bibliu, ak už poznáme stvoriteľa, zámer stvorenia, ak vieme, odkiaľ zlo pochádza, ako prišla tragédia človeka, aký plán Pán Boh pripravil pre záchranu, keď už máme informácie, keď už máme vedomosti, tak už sme v bezpečí. Ale Pán Ježiš prichádza a hovorí, ešte jedna podmienka, ak sa nenarodíte znovu, ak sa nenarodíme znovu, nemôžeme vojsť do Božieho kráľovstva. A práve preto dnes vlastne som vybral tému a budeme hovoriť na tému znovu zrodenie. Táto téma nie je jednoduchá. Ale sľubujem hneď teraz na začiatku, že urobím všetko preto, aby som čo najjednoduchšie vysvetlil tú zložitú pravdu. V prvej časti vlastne toho nášho stretnutia vysvetlím najprv teológiu znovuzrodenia. Takže najprv to bude teológia. A v druhej časti budem rozprávať o praktickom dopade toho znovuzrodenia. To sú odlišné veci. Takže to je praktický dopad. A aby ste vedeli, aký je rozdiel medzi teológiou a praktickým dopadom, mi dovolte vysvetliť to, že teológia pramení alebo stojí na troch pilieroch. Ten prvý pilier je starý zákon. Druhý pilier je nový zákon. A tretí pilier, na čom stojí teológia, to je vlastne, to sú cirkevné dejiny. A na týchto pilieroch vlastne stojí teológia. Odborne, odborníci to hovoria, že to je systematická teológia alebo dogmatika. To je vlastne učenie o Bohu. A tu vlastne v tejto oblasti, pokiaľ vlastne tu skúmame učenie o Bohu, tu patria všetky tie pravdy, ktoré sme preštudovali. To znamená prvý príchod Ježiša, stvorenie, pôvod zla, učenie o smrti, o večnom živote, o druhom príchode Ježiša Krista. To je všetko teológia, to je všetko učenie, to je všetko dogmatika. Ale len poznať teológiu, vlastne teológiu znovuzrodenia nestačí, lebo tu je potrebné, aby prišiel pán farár, alebo aby prišiel nejaký kazateľ, alebo nejaký učiteľ, ktorý nám vysvetlí, že akým spôsobom to, čo vieme, máme preniesť do praktického života. A tomu hovoríme, vlastne na tom stojí praktická teológia. Dúfam, že prečítate po mne. Takže praktická teológia a učenie, to sú odlišné veci. Ten kazateľ alebo ten učiteľ nám vysvetlí, ak už poznáme, že existuje nejaký zákon, nejaké desatoro, tak príde pán farár alebo kazateľ a vysvetlí nám, že ako tú pravdu o Božom zákone máme preniesť do praktického života. Ako máme zachovávať Boží zákon? Alebo ak vieme o tom, že existuje nejaká modlitba, lebo veriaci ľudia niekedy komunikujú s Pánom Bohom cez modlitbu, tak príde kazateľ a vysvetlí, že ako sa máme modliť.
Ako máme komunikovať s Pánom Bohom? To je vlastne tá praktická teológia, tá praktická časť. A všetky teologické pravdy je potrebné preniesť do toho praktického života. Tuto čas som vám vysvetlil len preto v úvode, aby ste mi rozumeli, že aký je rozdiel medzi teológiou a aký je rozdiel medzi praktickým dopadom znovu zrodenia. Pretože medzi tým je obrovský rozdiel. Možno, že by som mohol použiť aj nejaký iný príklad. Povedzme, existujú lieky. Alebo nejaké čaje, ktoré sú vyrobené z nejakých rastlín. Poskladané z nejakých rastlín. Povedzme, že je to púpava, žihlava, šalvia. A príde nejaký znalec, pozbiera tie tzv. Čaje, rastliny, dá ich dohromady a v sáčku to predáva. Ale k tomu, aby ste mohli byť vyliečení, tak potrebujete predpis, návod, že akým spôsobom, ako to treba variť, koľko toho treba uvariť, koľko treba toho vypiť. Rozumiete, aký je rozdiel medzi tým lekárskym, pretože toto je lekársky predpis. Bez toho lieky nezaberú. A takéto aj s teológiou, to bol len príklad. Prepáčte mi za taký dlhý úvod. Takže toto je učenie o znovuzrodení, za chvíľu vysvetlím teológiu znovuzrodenia a potom v druhej časti budem hovoriť o praktickom. Dá sa to pochopiť? Nie je to zložité? Chcem to veľmi jednoducho vysvetliť, aby ste tomu dobre rozumeli. Takže sa pozrieme na znovuzrodenie a najprv sa pozrieme v tej prvej časti na teologické pozadie toho znovuzrodenia. A v záujme toho, aby sme mohli teológiu znovuzrodenia pochopiť, mi dovolte znovu čítať Jánovo evanjelium. Jánovo evanjelium, 3. kapitolu od 1. verša po 9. verš. A bol istý človek z farizeov, ktorému bolo meno Nikodém, židovské knieža. A ten prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu: Rabbi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh. A Ježiš mu odpovedal a riekol: Amen, ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. A Nikodém povedal: ako sa môže narodiť človek, keď je starý, či jazda môže po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa? A Ježiš mu odpovedal: Amen, amen, ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela je telo, a čo sa narodilo z ducha je duch. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. Vietor, kam chce, tam veje a čuješ jeho zvuk, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. A Nikodém odpovedal a riekol mu, ja to parafrázujem, nerozumiem tomu. Nikodém mu odpovedal: ako sa to môže stať? To, čo si teraz povedal, ja, starý človek, teraz sa mám narodiť znovu, ako môžem ja, ako starý môž, môžem ja znovu vojsť do života svojej matky a môžem znovu sa narodiť? Tým som chcel vyjadriť to, že nemajte hneď obavy z toho, že to je ťažká teológia. Nikodém bol učiteľ teológie a tomu nerozumel. Ak by ste náhodou tomu nerozumeli, nerobte z toho katastrofu. Ale Pán Ježiš je tu preto, aby vysvetlil Nikodémovi, že ako to funguje. A samozrejme, že za prvé Pán Ježiš chcel povedať, a toto je veľmi dôležitá pravda o znovuzrodení, Pán Ježiš chcel povedať Nikodémovi, že
Znovuzrodenie je Božie dielo, ktoré sa odohráva v nás. Nie je to výplodom nášho snaženia. A uviedol Pán Ježiš ten príklad, že vietor fúka, nevieš, odkiaľ ide a kam ide, ale cítiš. A vidíš dôsledky toho, keď vietor fúka, ale nevieš, odkiaľ ide a nevieš, kam ide. To znamená, že za prvé Pán Ježiš povedal, že je to Božie dielo. My nesmieme na to zabudnúť, že nikto z nás nemôže prežiť znovuzrodenie len preto, že sa snaží, že chce prežiť znovuzrodenie. My potrebujeme sa oprieť o Božie vedenie, pretože je to Božie dielo, ktoré prebýva, ktoré vlastne v nás pracuje. A to je tajomstvo. Nediv sa tomu, to je zázrak. To sa nedá ľudským rozumom vysvetliť tak ako matematiku alebo chémiu. Ale je to tajúplné Božie dielo. Je potrebné vierou pozerať na to, že ja musím niečo prežiť, čo Pán Boh bude robiť. To nie je moje dielo. A teraz, aký je postup vlastne toho znovuzrodenia? Akým spôsobom? Každé narodenie sa začína počatím. To asi nemusím nikomu z vás teda vysvetliť. Takže za prvé musí prísť počatie, ale teologicky počatie sa začína počutím. Keď človek je zvedavý, keď človek listuje v Biblii, keď človek chce poznať nejaké tajomstvá o Bohu, o Božích pravdách, tak študuje, skúma, alebo chodí na pobožnosť a počúva kázanie, počúva vlastne interpretáciu nejakého kazateľa. Takže za prvé je to počutie. Bez počutia nemôže dojsť k počatiu. Najprv musíme počuť. Preto je dôležité, preto posiela Pán Ježiš svojich učeníkov, choďte do celého sveta a kážte evanjelium. Pretože Pán Ježiš chce, aby vlastne ľudia zažili znovu zrodenie, lebo znovu zrodenie sa začína počutím. Ak nepočujú, tak nemôžu vlastne počať. Duchovné počatie vlastne je veľmi dôležité. Potom, keď dojde k počatiu, tak za druhé je potrebné si všimnúť to, že embryo, to duchovné embryo začína rásť. Sa pustí do pohybu. Ako Pán Ježiš povedal, že ako vietor, keď fúka, tak vidíš tie obrovské vlny na oceáne. Alebo vidíš, že stromy sa hýbu. Vietor, nevieš odkiaľ prichádza, nevieš kam ide, ale je možné niečo vnímať. To znamená, že proces znovuzrodenia je Božie dielo, ktoré on zahájí, k počatiu dojde cez počutie a potom my niečo začíname. Za chvíľu vysvetlím aj to, že niečo cítiť. Vlastne človek niečo cíti. A potom, samozrejme, že keď prežívame niečo, máme akési myšlienky, máme akési vnútorné nezrovnalosti, potom dojde k takzvanému zápaseniu. Zápas. Apoštol Pavel veľmi tak krásne vysvetľuje v jednej svojej epištole, budem citovať Rimanov, list Apoštola Rimanom 7. kapitolu od 14. verša po 20. kde Apoštol Pavel opisuje ten zápas, ako to v skutočnosti prebieha. Mi to dovolte nalistovať, kde apoštol Pavel hovorí, lebo čo robím, ja čítam len od 15. verša, neuznávam. Lebo nerobím toho, čo chcem, ale činím to, čo nenávidím. Ale ak činím to, čo nechcem, súhlasím so zákonom, že je dobrý.
A tak teraz už nerobím to ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne, lebo viem, že neprebýva vo mne, to je v mojom tele dobré, lebo chcenie leží pri mne, ale robenia dobrého nenachádzam. Lebo nečiním dobrého, ktoré chcem, ale to zlé, ktoré nechcem, to robím. Ale ak činím to, čo nechcem, nerobím toho už viacej ja, ale to robí hriech, ktorý prebýva vo mne. Takže apoštol Pavel hovorí, že keď Pán Boh zahájí dielo v nás, svoje dielo, ide to cez počutie. Samozrejme, že človek to, čo počuje, tomu uverí. A potom niečo cíti. Niečo prežíva. Začne zápasiť. A teraz by som chcel nejako ilustrovať ten zápas, že keď ja už niečo viem, niečo som pochopil, ale nerobím to. To znamená, že ja som pochopil, treba vymyslím príklad, zdravotné zásady Písma Svätého. Písmo Sväté hovorí o tom, že by sme v záujme zdravého tela mali by sme rešpektovať určité biblické Božie zásady. Ja to pochopím, ja tomu uverím, ale neviem to robiť. A vo mne je zápas. Mal by som, ale neviem. Nemám na to sily dosť. Alebo človek pochopí, že ja neviem, Boží zákon niečo hovorí, že by som takto to mal robiť. Ale vy to zbytočne počujete, zbytočne tomu uveríte, že to tak treba robiť. Nemáte dosť sily, aby ste to preniesli. Nemáme dosť sily, aby sme to preniesli do praktického života. A vtedy začína zápas. Ja viem, že by som nemal piť alkohol. Ja viem, že by som nemal jesť určité pokrmy. Ja viem, že by som mal sedieť určitý deň. Ale nemám dosť sily na to, aby som to preniesol do praktického života. A vtedy je zápas. A Pavel hovorí, ja robím to, čo nechcem. A vlastne tá teológia znovuzrodenia, tú teológiu by som mohol znázorniť aj príkladmi z Písma Svätého. Mohol by som vybrať viac mien, viac príkladov. Ja som vybral na schvál apoštola Pavla a chcem na príklade apoštola Pavla ukázať, že ako fungovalo obrátenie alebo znovuzrodenie apoštola Pavla. Na otázku, že kedy apoštol Pavel prežil obrátenie alebo znovuzrodenie, väčšina kresťanov odpovedá, ak poznáte troška Bibliu, kedy apoštol Pavel prežil znovuzrodenie. Ja vás upozorňujem, že apoštol Pavel bol veriaci od svojho detstva. On chodil do kostola, do zhromaždenia a on vlastne už mal teologické vzdelanie, ale nebol obrátený, nebol znovuzrodený. Vzdelanie a mať vieru ešte neznamená, mať vzdelanie a mať vieru neznamená, že sme prežili znovu zrodenie. Väčšina kresťanov, keď veľmi rýchlo chce odpovedať na to otázku, že kedy apoštol Pavel prežil znovu zrodenie, tak rýchlo znalci Písma Svätého povedia, že na ceste do Damašku. Pretože apoštol Pavel na ceste do Damašku naozaj niečo zvláštne prežil. Ale ja chcem oponovať a chcem povedať, že to není pravda. Apoštol Pavel nie na ceste do Damašku prežil znovu zrodenie a obrátenie, ale keď čítate skutky apoštolov, tak 6. kapitola zaznamenáva skutky apoštolov 6. kapitola od 8. verša zaznamenáva príbeh, takže apoštol Pavel, obrátenie Pavla, skutky 6. kapitola od 8. verša po 12. Čítame tam príbeh, ktorý teraz veľmi nechcem celý prečítať, aby som šetril čas, ale keď robíte poznámky doma, to môžete nalistovať, že apoštol Pavel ako člen židovskej velrady, ako veľmi vysoko vážený, ctený teológ, nie kresťan, ale žid,
jedného dňa počuje, že idú súdiť nejakého kresťana, mladého kresťana, ktorý má meno Štefan. Biblia hovorí, že Štefan bol plného ducha, bol obrátený, znovu zrodený, veriaci a chytili ho a obvinili a tam ten príbeh hovorí, že začali niektorí útočiť na neho v synagóge a začali ho obviňovať, že učí proti cirkvi, rozbíja cirkev. A to je veľmi nebezpečné obvinenie mimochodom. A ten proces, súdny proces, apoštol Pavel počuje. Apoštol Pavel je prítomný na vypočúvaní toho Štefana. Apoštol Pavel počuje, ako Štefan sa bráni. To bolo také podobné, ako možno včera večer ste mohli sledovať odvolanie nášho premiéra, že tam jeden prináša útok a druhý prináša nejakú obhajobu. A v tom židovskom parlamente súdili Štefana. A Pavel počúva ten zápas a počúva odpovede Štefana. A to počutie až natoľko zasiahlo apoštola Pavla, že nakoniec je tam napísané niekde v tých ďalších veršoch, 15. verši, je napísané, všetci, ktorí sedeli vo vysokej rade, upreli na neho oči a videli ako tvár, ako čo by tvár anjela. Tam niečo zvláštne sa odohráva. Apoštol Pavel je svedok. Vidí ten súdny proces. To bol moment, keď apoštol Pavel došiel k takzvanému počatiu. Na základe počutia. Potom súdna rada, skutky apoštolov, 7. kapitola, zaznamenáva, že tá súdna rada od 54. 54 až 61 vynáša rozsudok. Toho Štefana, zbytočne Štefan sa bránil, odsúdili ho na smrť. Ukameňovaním. A poverili apoštola Pavla, aby vlastne vykonal tú popravu. A apoštol Pavel ide, a samozrejme ešte tedy nebol apoštol Pavel, tedy bol Saul, a on vidí zomieranie toho mladého odsúdeného človeka. A tam v tých biblických textoch, znovu pripomínam, nečítam, ale 7. kapitola zaznamenáva, že ten mladý muž sa modlil za tých, ktorí ho išli zabiť. To ešte nikto nezažil. Otče, vidím otvorené nebesia a vidím po pravici živého Boha stáť vlastne Ježiša Krista. Pavel apoštol toto znovu vidí a znovu prežil. A vtedy v jeho srdci a jeho vnútri vlastne niečo sa začína odohrávať. Ten plod, to počutie začína sa hýbať. A ten boj, ktorý vlastne sa začal v jeho srdci, ide až tak ďaleko, že apoštol Pavel, teda prepáčte, nie Pavel, ale Saul, pretože predtým sa volal Saul, on nevie spať. Neviem, či sa vám niekedy stáva, že neviete spať v noci. Keď niečo nás trápi, keď nevieme s niečím sa zmieriť, zápasíme o niečo, vnútorný boj. A ten Saul zápasil, nevedel spať a on na druhý deň ide za veliteľom toho parlamentu, za premiérom a žiada od nich súhlas, aby mu dali poverenie, aby pozbieral všetkých kresťanov, pretože pokiaľ jeden kresťan bude na svete, do tej doby ja nebudem mať pokoja v srdci. On prežíva boj, on zápasí. To není len tak, že odrazu človek prežije nejaké znovuzrodenie. A potom čítame správu o tom, že skutky 9. kapitola od 1. verša po 9. zaznamenáva, že apoštol Pavel hnaný nenávisťou do Damašku a vlastne ide tam pozbierať všetkých kresťanov a pred bránami toho mesta sa niečo stalo. 9. kapitolu, ak otvoríte,
To je také krásne čítanie, že mi to neberte za zle, že to nechcem vynechať. A v tom, čo išiel, stalo sa, že sa už blížil Damašku a zrazu ho obklúčilo svetlo z neba a padnúc na zem počul hlas, ktorý mu hovoril: Saule, Saule, prečo ma prenasleduješ? A on povedal: Kto si, pane? A pán odpovedal: Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Tvrdo ti bude proti osňu sa spečovať. A on trasúc a desiac sa povedal: Pane, čo chceš, aby som učinil? A pán odpovedá: Vstaň, vojdi do mesta a tam ti povedia, čo máš robiť. Tento príbeh opisuje to, že apoštol Pavel vtedy prežil znovu zrodenie, keď prežil stretnutie s Kristom. To je stretnutie bez stretnutia s Kristom nikto nemôže prežiť znovu zrodenie. Keď človek s ním prežije stretnutie a tento zápas, tento proces, ktorý som veľmi zjednodušil, prebieha aj v živote Jákoba, ktorý tiež zápasil, to je ďalší biblický príbeh. Tento proces prebieha v živote Martina Luthera, neviem, či poznáte jeho životopis. On tiež zápasil sám so sebou, on trestal seba za svoje hriechy. Neviem, či vás niekedy trápili nejaké hriechy, alebo svedomie za niečo. A človek niekedy, keď ho trápi svedomie, chce sám seba nejako potrestať. A Martin Luther seba trestal, bičoval za svoje hriechy. A vlastne v jeho životopise čítame, že on tiež musel prežiť stretnutie s Kristom. Do tej doby neprežil znovu zrodenie. Podobne by sme mohli citovať ďalších mysliteľov, ako bol Pascal, alebo aj biblické postavy. Keď hovoríme o znovuzrodení, tak teológia znovuzrodenia vždy postupuje tým, že najprv je počutie, potom človek niečo prežíva, potom zápasy a samozrejme nakoniec prežíva stretnutie s Kristom. Stretnutie s Ježišom Kristom. Bez stretnutia s Kristom nemôžeme sa narodiť znovu. Možno ste už počuli, že dôkaz znovuzrodenia je, že hovoríte jazykmi, alebo dôkaz znovuzrodenia je to, že viete robiť divy a zázraky. Niektorí ľudia si to myslia, že to tak funguje, ale dôkazom znovuzrodenia je, že ste prežili stretnutie s Ježišom Kristom. Kto sa nestretol s Kristom, neprežil znovuzrodenie. A stretnutie človeka s Ježišom Kristom nemusí sa odohrať práve na pobožnosti. Aj môže, aj tam sa to stať, ale nemusí. Stretnúť s Ježišom Kristom sa dá aj na pohrebe. Alebo pri posteli zomierajúceho človeka. Stretnutie s Ježišom Kristom môžeme prežiť aj tedy, keď zápasíme s nejakým hriechom a chceme zvíťaziť. A prekonať, ak chceme odovzdať svoj život Ježišovi, tak niektorí ľudia hovoria, že ak chcete stretnúť sa s Ježišom Kristom, musíte cestovať do Izraela. Lebo ak budete na tých miestach chodiť, kde Ježiš Kristus bol pokrstený, kde Ježiš sa narodil, kde Ježiš Kristus učil, tak určite prežijete stretnutie s Ježišom Kristom. Ja nechcem ublížiť nikomu, kto rád chodí do Izraela. A možno, že sú to krásne krajiny, ale dal som vám už jednu knihu s názvom Príbeh lásky. V tej knihe je napísaný jeden krásny odstavec na túto tému, ako vlastne človek môže prežiť stretnutie s Kristom. A tam je napísaný tak, že mnohí si myslia, že s Kristom sa dá stretnúť len v Jordáne. Alebo tam na tých miestach, kde Ježiš Kristus robil zázraky a divy. Ale stretnutie s Kristom môžete prežiť pri robení svojich každodenných starostí, pri práci. Môžete kedykoľvek prežiť stretnutie s Ježišom Kristom. Je potrebné, aby sme boli pripravení na stretnutie s Ježišom Kristom.
Ja som čítal príbeh jedného mladého muža, ktorý mal veľké problémy v živote, nešťastne zalúbený, chcel spáchať samovraždu. A viete, že mladý človek, keď s ním lomcuje láska alebo zalúbenosť, ak ste to prežili, tak viete, že to... A ešte nešťastne, keď je človek zalúbený, tak niekedy je pripravený. Ja som už videl obeseného mladého človeka, pretože bol nešťastne zalúbený. Niektorí sa otrávia, lebo boli nešťastne zalúbení a nevedia si inak predstaviť život. A ten mladý muž, ktorý vyšiel na most a bol rozhodnutý, že skočí dole do Dunaja a ukončí svoje trápenie, opisuje svojom životopise, že keď som preliezol cez most, odrazu sa mi zjavil Ježiš Kristus a držal takto ruku a mi povedal, nerob to, ja ti pomôžem. On sa zlakol, išiel naspäť a potom neskôr Ježiš mu naozaj pomohol. Stretnutie s Ježišom Kristom môžete zažiť kedykoľvek. A vtedy dojde k takzvanému novému narodeniu, novému začiatku. Pretože sa zmení naše myslenie, sa zmenia naše hodnoty, naše cítenie, naše záujmy, to, čo sme predtým milovali, začíname menej milovať. A to, čo sme nenávideli odrazu, sa začíname o to zaujímať. Je to zaujímavé. Prudký človek prestane byť takým prudkým, ale sa premení na pokorného. Keď prežije obrátenie človek, všetko sa zmení v jeho živote. Inak tie myšlienky nájdete v tej knihe, ktorú tiež máte s názvom Cesta ku Kristovi. Pretože tam je to napísané, že čo sa stane s myslením, cítením a záujmami človeka, ktorý prežije znovu zrodenie. Ale to je len začiatok. Vlastne toto je vlastne pôrod to duchovného života. Pán Ježiš hovorí Nikodémovi, vy sa musíte narodiť znovu. Inými slovami Pán Ježiš povedal Nikodémovi, vy musíte prežiť stretnutie spasiteľom sveta. Ak neprežijeme spasiteľom stretnutie, tak budeme takí, ako apoštol Pavel píše v našom úvodnom texte, mnohí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. Mnoho kresťanov žije vo svete, ktorý z týždňa na týždeň ide na pobožnosť, zúčastní sa pobožnosti, má tvárnosť pobožnosti, spieva a potom ide domov. A tak prežije celý svoj život a o sebe si myslí, že je celkom dobrý kresťan, iste bude spasený, lebo chodí pravidelne na pobožnosť. A Pavel apoštol hovorí, že také nebezpečenstvo hrozí ľuďom v posledných dňoch, že ktorí zapreli moc svojej viery, pretože to sú bezmocní kresťania, ktorí nemajú moc, ktorí majú len vieru. Oni sú zapísaní niekde v matrike, v nejakej cirkvi. Oni, keď dostanú otázku, či veria Boha, tak prikyvujú, že áno, ja verím Boha. A Jakub apoštol hovorí, že keď veríš, dobre robíš, si na úrovni Satana. Pretože aj Satan verí, že Boh existuje. Dokonca sa aj bojí, ale Satan nedoveruje Pánu Bohu. A mnoho kresťanov vlastne len verí, ale vlastne neprežil nikdy znovu zrodenie. A toto je veľká tragédia a ja nechcem nikoho súdiť, ani nemôžem súdiť, ale musím povedať, že Biblia hovorí, Pán Ježiš to hovorí, že ak chceme vojsť do nebeského kráľovstva, musíme sa narodiť znovu z vody a z ducha. Pokiaľ neprežijeme znovu zrodenie, do tej doby sme telesne uvažujúci ľudia. A telesný človek nechápe duchovné veci. Keď niekto telesne uvažuje, tomu môžete vysvetľovať Ján 3.16, koľko len chcete. Môžete vysvetľovať Jobovú knihu, Zjavenie Jána. Telesne uvažujúci človek ani za svet nepochopí duchovné veci. Ak chceme duchovné veci pochopiť, musíme prežiť znovu zrodenie. Aký to má praktický dopad? Keď dieťa sa narodí fyzicky, tak potrebuje potraviny, musí rásť. A vlastne my tomu hovoríme, že je to
praktický dopad a tomu hovoríme, že to je zmena životného štýlu. Zmena života, ak prežijeme znovu zrodenie. Ale môže človek zmeniť svoj životný štýl? My máme veľmi krásne to vyjadrené v Biblii, je to Jeremiášova kniha, 13. kapitola. Jeremiáš, 13. kapitola, 23. verš hovorí, či azda môže černoch zmeniť farbu svojej kože? Či azda môže leopard odstrániť svoje škvrny? A tak aj vy, keď ste sa naučili robiť zlé veci, myslíte si, že teraz, keď ste prežili znovu zrodenie, už máte iné myslenie, iné cítenie, iné plány, že budete robiť dobré skutky, že praktický dopad to bude, že svätý človek sa stane znovu zrodeného človeka? Písmo sväté hovorí, že nefunguje to. Nemôže. Tak ako leopard nemôže zmeniť svoje škvrny a černoch farbu, takisto nemôžete vy, keď ste, my, hovorí Jeremiáš, keď sme sa naučili robiť zlé veci. My to nedokážeme. A to je potrebné zvýrazniť, lebo tu sme povedali, že znovuzrodenie je Božie dielo v nás a posvetenie, to je tiež ďalší proces, ktorý nasleduje po pôrode, to je tiež Božie dielo, ktoré Boh robí v nás. A aj iné ďalšie texty budem citovať. Jánovo evanjelium, 15. kapitola, 4. a 5. verš, to sú inak slova pána Ježiša. Pán Ježiš hovorí, ja som vinný kmeň, vy ste latoresti, zostaňte vo mne, ak chcete niesť nejaké ovocie, lebo bezo mňa nemôžete nič robiť. Bez Ježiša Krista my nemôžeme nič robiť. A preto je potrebné za prvé aj tu napísať, alebo si to uvedomiť, že je to Božie dielo. Alebo Božie dielo pokračuje. Posvetenie nie je naše dielo. Nie je to výsledkom nášho snaženia, že ja veľmi chcem byť lepší, usmievavý. Ja veľmi chcem byť dobrý na ľudí, láskavý. Ja chcem veľmi zmeniť svoj slovník. Ja zbytočne sa snažím, ja to nemôžem urobiť. Pretože sme sa naučili robiť niečo zlé. Ale potrebujeme Boží zásah. A tu máme v knihe proroka Ezechiela, je to 36. kapitola. Ezechiel, 36. kapitola, tuším 25. a 27. verš. Tento text prečítame. V knihe proroka Ezechiela čítame návod, že ako to vlastne funguje. Počúvajte pozorne, možno troška nás to bude aj šokovať, ale je to biblická pravda. A pokropím vás čistou vodou a budete čistí od všetkých vašich nečistot, aj od všetkých vašich ukydaných bohov vás očistím a dám vám nové srdce a nového ducha dám do vášho vnútra a odstraním to kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce z mesa a dám svojho ducha do vášho vnútra a učiním to, aby ste chodili v mojich ustanoveniach a ostrihali moje súdy a činili ich. Takže tu ten text rozpráva o tom, že Pán Boh urobí veľké zmeny. Za chvíľu sa vrátim k tým detailom, ktoré sú tam uvedené. On sa zaväzuje, že on zmení náš život. A budeme mať nové srdce,
vymenené srdce. Odborníci premýšľali nad tým, že ako dlho musí človek chodiť do školy, aby z jednoduchého, obyčajného človeka, teda ja poviem nevychovaného človeka, sa stal gentleman. Viete, čo je gentleman? Vychovaný, inteligentný. Čo si myslíte, koľko rokov musí človek chodiť do školy, aby z neho vychovali gentleman? To hovoria odborníci, to nie je napísané v Biblii. Odborníci hovoria, že 3 generácie musíte vychovávať ľudí, lebo jedna generácia na to nestačí. Ak začnete od narodenia dieťa vychovávať, aby ste z neho vychovali skutočného gentlemana, tak zistíte, že až jeho vnuk, keď prejde to isto výchovou, tak možno, že bude už mať nejaké slušné jednanie, slušné správanie. A Pán Boh od nás chce, aby sme my prešli to výchovu. A Pán Boh od nás chce, aby sme my boli iní ľudia, aby sme boli gentlemani. Pán Boh chce, aby sme mali mäkké, mesité srdce. A preto je to Božie dielo v nás, lebo Božím zásahom to môžeme uskutočniť oveľa rýchlejšie než 3 generácie. Nemusíme čakať na to, až prejde taká dlhá doba. Ale ak Boh zasiahne do nášho života, tak prichádza zmena. A ešte skôr, než teda pôjdem na ten dopad, ako to dopadne v našom živote, keď Boh zasiahne, mi dovolte ešte jednu dôležitú myšlienku k tomuto pripísať, lebo Biblia hovorí, že je to Božie dielo v nás, ale teraz musím citovať, lebo v Biblii to napísané nie je, Ellen Goldwhiteovú. Už od nej máte viac kníh. V knihe Prorocia králi píše, že my bez Boha nemôžeme urobiť nič, ale pozor, ani Boh nič nemôže urobiť bez nás. A to je šokujúca správa, lebo my niekedy si myslíme, že ja som uveril, ja som odozdal život Pánu Bohu a nech Pán Boh pracuje. Boh nemôže robiť bez nás, bez nášho súhlasu, nemôže zasiahnuť, pretože Pán Boh nám dal slobodu. Pán Boh nie to chce, aby sme my pracovali na tej premene, nie to chce od nás Pán Boh, ale Pán Boh od nás chce súhlas. Aby sme s tým súhlasili, lebo on není násilník. On nezasiahne na silu do nášho života, aby sme sa zmenili. Ale Pán Boh očakáva od každého človeka súhlas. To znamená, za prvé, a chceme postupovať ďalej, a chceme v tom, čo sme prežili, ak sme prežili stretnutie s Kristom, chceme rásť, tak to za prvé musíme vyznať jazykom. Musíme povedať. Vlastne vyznanie je dôležité. Pán Boh od nás očakáva súhlas. Chceš, aby som ťa zmenil? Chceš byť zdravý? A my niekedy si myslíme, že to je taká maličkosť, prečo Pán Boh potrebuje to ľudské slovo počuť, prečo od nás očakáva nejaký súhlas, ale niekedy aj ľudia, keď vstupujú do manželstva, tak musia povedať, áno, ja chcem. Musia vlastne vysloviť. A je dobré, keď človek niekedy vysloví. A chcem vás ubezpečiť, že ľudské slovo má obrovskú silu. By ste neverili, akú obrovskú silu má ľudské slovo. Slovo obyčajného žobráka. Keby ste na ulici stretli nejakého jednoduchého človeka, ktorý by začal na vás kričať škaredé slova, jeho slova by s vami niečo robili. Súhlasíte? Slova obyčajného človeka zasiahnu vás a s vami niečo sa deje. Alebo keď niekto príde za vami a povie, máte krásnu košelu. Obyčajný človek, nemusí to byť nejaký minister. Keď niekto vás pochváli, pohladí, vlastne
to obyčajné ľudské slovo s nami robí veľké zmeny. V nás niečo sa odohráva. A Pán Boh, keď chce zmeniť naše skutky, naše životy, očakáva od nás vyznanie, že Pane, ja chcem byť iný. Pretože Pán Boh nikdy nezmení človeka, ktorý je nemý. Pán Boh chce, aby človek povedal, Pane, ja chcem, ja túžim potom, ja chcem zanechať tie hriechy, tie škaredé slova, tie zlozvyky. Ja už sa nechcem hnevať na svojich nepriateľov, ja nechcem už ohovárať druhých ľudí, je to môj zlozvyk, ale chcem zmenu, zasiahni do môjho života. Vlastne to je vyznanie. To je prvý krok, ktorý vlastne Pán Boh od nás očakáva. Ale ani to nestačí. Boh bez nás nemôže nič urobiť. Za druhé, apoštol Pavel Rímanom, 12. kapitola, 1. verš, píše, aby sme obetovali, a hneď to vysvetlím, aby sme obetovali svoje tela ako živú obeť Pánu Bohu. To neznamená toľko, aby ste spálili svoje vlastné telo niekde na ohni, ale obetovať je to symbolický výraz, symbolické vyjadrenie toho, aby som ja zveril svoje vlastné telo do Božích rúk. Svoju vlastnú vôľu. Pretože vôľa rozhoduje o tom, že ako ja budem žiť. My sa rozhodujeme o tom, či večer budem jesť, alebo nebudem jesť. Naša vôľa rozhodne o tom, či idem na nejaký biblický kurz, alebo neidem. My máme slobodnú voľbu, my sa rozhodneme. A to naše rozhodnutie my by sme mali zveriť do Božích rúk. Obetujte svoje tela v živú obeť na Božom oltári. A vlastne ja poviem, Pane Bože, ja už nechcem robiť veci tak, aby mne bolo dobré. Ale ja chcem zveriť svoje telo do tvojich rúk. Teraz je tu otázka, že ako ja môžem zveriť svoje telo do Božích rúk. Ako to funguje, ako to prebieha. A tak sme čítali 25. verš u Ezechiela. A ja vás pokropím čistou vodou a budete čistí. Voda. V starozákonnej dobe Ježiš a Nikodém, keď sa rozprávali medzi sebou a Ježiš povedal Nikodémovi, vy sa musíte narodiť z vody, tak Nikodém ako teológ už vedel o tom, že voda v starozákonnej dobe, oni vedeli, že oni keď očisťovali, tak kropili vlastne vodou. Pán Boh hovorí symbolicky, ja vás pokropím vodou. Dotyk tej vody. Keď prišiel Ján Krstiteľ, to prevádzal ponorením ľudí do Jordánu. Vlastne on ich krstil. Krstom vlastne oni odovzdávali svoje tela ako obeť Pánu Bohu. Zverovali vlastne svoje tela do Božej opatery. A vlastne tá voda, dotyk tej vody, keď odovzdám svoje telo Pánu Bohu, tak Pán Boh už niečo môže robiť. Lebo ja som vyznal svoju vieru, ja som odovzdal svoje telo, takže odovzdanie. Ja som už odovzdal svoje telo, prakticky sa to deje tak, že človek je ochotný sa nechať pokrstiť, pretože niekedy ľudia majú veľký strach z krstu. Ľudia si myslia, že to bude niečo zlé. Niečo, ale vlastne to je proces posvetenia. Človek vyzná svoju vieru, človek odovzdá svoj život do Božej opatery a potom samozrejme, že ani tu ešte nekončí to Božie dielo premeny toho nášho života, keď už Pán Boh našu vôľu zoberie do opatery, ale ešte máme jeden veľmi dôležitý moment. Apoštol Pavel v liste Židom píše 12. kapitola 1. a 2. verš, mám na mysli,
tam je napísané, že hľaďte. Keď otvoríte, tam je napísané, že hľaďte správnym smerom. Pozerajte správnym smerom na Ježiša Krista, na dokonávateľa našej viery. Keď človek chce prejsť procesom posvetenia, to nemôže sa uskutočniť bez vyznania, bez odovzdania a bez toho, že zmení svoj pohľad. Pretože na čo človek pozerá, na ten obraz sa mení. Keď niekto pozerá na televíznu inscenáciu, tak sa mení na ten istý obraz, na aký pozerá. Môžete to vyskúšať. Čokoľvek človek rád sleduje, športové podujatie, mení sa na podobu športovcov. Keď niekto pozerá koncerty, tak sa mení na podobu, aj oblieka sa tak, ako tí gitaristi a speváci. Na čo pozerá, čo počúva, na ten obraz sa mení. A preto apoštol Pavel hovorí, ak chcete prejsť procesom posvetenia, hľadte správnym smerom, pozerajte na Ježiša Krista. Pretože keď pozeráme na Ježiša Krista, tak začíname sa podobať na Neho. Začíname robiť veci tak, ako robil Ježiš Kristus. My v každej situácii túto otázku musíme položiť. Ako by sa zachoval Ježiš v tejto situácii, kde som sa dostal ja? Je len vtedy dostanem správnu odpoveď, keď budem hľadieť na Ježiša Krista. Ja nemôžem premýšľať nad tým, že čo by urobil pán farár, alebo čo by urobil premiér na mojom mieste. To vám nepomôže. To nám nepomôže. Čo by urobil Ježiš Kristus na mojom mieste? Hľadte na Ježiša Krista. Pretože každý pohľad mení človeka. A tu chcem zvýrazniť to, že neviem, či ste si to všimli. Možno, že pre vás to bude tiež šokujúca informácia. Keď vidíte manželov, ktorí dlhodobo žijú spolu na ulici ísť, odrazu zistíte, že sa podobajú na seba. Čím to je? Že keď 40 rokov, 50 rokov žijú spolu, oni geneticky nemajú nič spoločného a odrazu sa podobajú na seba. Ako brat so sestrou. Čím to je zapričinené? Istý lekár povedal, že aj choroby majú rovnaké. Žijú v jednej domácnosti, pozerajú jeden na druhého, počúvajú rovnaké reči a odrazu oni nevedia, to je tajomstvo, to je Božie dielo, to je tajomstvo, na čo pozeráš, na ten obraz sa meníš. Ja nikdy nezabudnem na nášho suseda, nechcem ho menovať, nechcem povedať ani to, že kde to bolo, pretože my sme precestovali republiku alebo svet. Nikdy nezabudnem na nášho suseda, bol to veľmi dobrý človek, taký starší pán. Jedného dňa sme pozerali z okna dole a sme zbadali, že ešte aj jeho pes sa na neho podobá. On troška tak kulhal na jednu stranu a odrazu vidím, že pes uteká za ním a ten pes tiež tak kulhá ako on. Bolo to troška smiešné, nechcem to nejako veľmi ironizovať, ale naozaj, keď žijeme v jednej domácnosti, tak začíname sa podobať. A apoštol Pavel hovorí 2. Korinťanom, 3. kapitola, 18. verš, že keď budeme odostretou tvárou hľadieť na Ježiša Krista, tak sa budeme meniť na ten obraz, ktorý pozeráme. Pretože pohľad mení naše reči, skutky a život. Keď pozeráme na Ježiša Krista, budeme inak myslieť, naše myslenie, zabe naše cítenie, zace naše reči, zade náš život. Život sa zmení a my sme nič nerobili. My nemusíme veľa robiť. To není namáhavá práca.
nemusíme ísť na nejakú pútnickú cestu do Jeruzaléma alebo do Medžigurie a chceme prežiť nejakú zmenu. Stačí doma počúvať, čítať, skúmať. Odrazu budeme prežívať zápas. Môžeme prežiť stretnutie s Kristom. Potom dovolíme Pánu Bohu, aby zmenil náš život, vyznáme svoju vieru, odovzdáme svoj život do jeho rúk, hladíme na Ježiša Krista a odrazu z nás je gentleman. Už sme celkom znovu zrodení. A znovu zrodený človek, toto mi dovolte napísať záver, znovu zrodený človek sa nevyznačí tým, že začne hovoriť cudzími jazykmi a začne liečiť druhých ľudí a začne robiť divy a zázraky, alebo začne stále sa usmievať, lebo niekedy ľudia si myslia, že to je dôkaz znovu zrodenia, keď dokážeme sa usmievať aj na pohrebe svojho syna. Myslíte si, že Pán Ježiš sa usmieva na pohrebe svojho syna, svojich detí? To je dôkaz znovu zrodenia, že sa budeme smiať? Nie. Pána Ježiša koľkokrát videli v živote sa smiať? Čítali ste jeho životopis? Koľkokrát v Biblii je zaznamenané, že Ježiš sa smial? Ani raz. Ježiš bol obrátený, znovu zrodený, od Ducha Svätého narodený, ale on sa nikdy nesmial, nikdy ho nevideli. Plakať ho videli dvakrát, ale on sa nikdy nesmial. Ale bol pritom radosný, ale to sa nevyjadruje týmto spôsobom, ale apoštol Pavel hovorí, budem citovať 2. Korintianom 5:17, 2. Korintianom 5. kapitola 17. verš hovorí, staré veci pominuli, hľa, všetko je nové. 2. Korintianom 5. kapitola dokazuje naše znovuzrodenie to, že v našom živote. Takže ak niekto je v Kristovi, je novým stvorením. Tie skoršie veci pominuli, hľa, všetko je nové. Staré veci zanecháme, ani na tie skoršie veci nespomenieme, pretože všetko je nové v našom živote, keď sa odovzdáme. A úplne posledný text, ktorý môžeme ešte prečítať, Rímanom 8:13, apoštol Pavel píše, Rímanom 8:13-14, že čím je možné dokázať, že sme Božie deti? Čím je možné dokázať, že sme znovu zrodení kresťania? Tam je napísané, že lebo všetci, ktorí sú vedení Duchom Božím, sú synmi Božími. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zase báli, ale ste vzali ducha synovstva, ktorom voláme Abba, Otče. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Ale ak duchom mŕtvite skutky tela, budete žiť. To je 13. verš. Prepáčte, ja som najprv čítal 14. Ak žijete podľa tela, zomriete. Ak žijete podľa ducha, budete umŕtvovať skutky tela. A ktoré sú skutky tela? Tak to je smilstvo, ohováranie, obžerstvo, opilstvo a ďalej. Biblia ešte to vysvetľuje. Čím je možné dokázať, že sme už znovu zrodení kresťania? Tým, že Boží duch riadi náš život. Na záver, mi dovolte porozprávať jeden príbeh. Nie je to nejaký čerstvý, novodobý príbeh. Ja som to čítal v životopise Jána Buňana. Neviem, či ste počuli o Jánovi Buňanovi. Viete, kto to bol? Ján Buňan v Spojených štátoch, v Veľkej Británii žil. Bol to veľký reformátor, alebo tak môžem povedať, kazateľ. On nemal teologické vzdelanie. To bol človek, ktorý robil zámočníka celý život. Ale
keď jeho pozvali do kostola kázať, tak tam bolo 6000 ľudí. A jedného dňa anglická kráľovna sa pýta teologického profesora doktora Owena, že prečo vy chodíte na kázanie tohoto obyčajného drotára? Vy, teológ. A viete, čo doktor Owen odpovedá kráľovnej? Veličenstvo, keby som ja mal ten dar, ktorý má tento drotár, tak svoju teológiu by som to hneď vymenil. Svoj doktorát teologický by som za to dal. Čo tento drotár má? Tento drotár mal veľké problémy v živote, obvinili ho, zavrli na 12 rokov, sedel vo väzení. A tam vo väzení strážni ho vlastne tak si ho oblúbili, že z času na čas mu dali čiernu dovolenku. Mohol odísť domov. Bol privilegovaný väzeň. A on v životopise píše, že tak ako roky išli za sebou, skoro každý týždeň ho púšťali strážny domov. Ja, Buňan, nech ide. Buňan vždy pondelok ráno sa vrátil a on mohol na víkend kázať v kostole. Ako väzeň, cez týždeň sedel vo väzení. A to niekto zahlásil do Londýna, udali ho, že chodí domov na čierno, tak z Londýna vyslali raz v noci kontrolu. A vtedy o pol noci Buňan bol doma, ale sa zobudil a hovorí svojej manželke, že ja sa musím vrátiť naspäť do väzenia. Manželka najprv ho nechcela pustiť, veď pôjdeš ráno alebo pôjdeš pondelok. Hovorí, nie, ja teraz musím ísť o pol noci. Ide naspäť do väzenia, zabúcha na dvere, väzenia strážny spí a sa zobudí a hovoria, čo tu chcete? Nemohli ste už počkať do rána? Nie, ja chcem ísť naspäť do celý. Išiel naspäť do celý, ho zavreli a o hodinu neskôr prišla kontrola z Londýna. A inak tento príbeh nájdete v jeho knihe v úvodnej časti s názvom Cesta pútnika. A kontrola sa pýtala na Jána Buňana. Prosím vás, Ján Buňan je tu? A strážny hovorí, že je. Tak ho zavolajte, chceme ho vidieť. Strážny išiel, zavolal, kontrola prekvapená, poďakovali za kontrolu, sa otočili a išli preč. A keď strážny zatváral dvere a tie kontrola odišla a Ján Buňan ešte tam stojí, ten strážny hovorí Jánovi Buňanovi, že pane, od dnešného dňa vy môžete odísť, kedy chcete a prísť, kedy chcete. Lebo vy to viete lepšie, kedy treba odísť a kedy treba prísť, než ja by som vám to vedel predpísať. Pretože ktorých Duch Boží vedie, oni vedia, kedy treba ísť a kedy treba sa vrátiť. A moje prianie je, aby ste vy boli vedení Duchom Božím. Na záver mi dovolte vysloviť krátku modlitbu. Chcem vás poprosiť, aby ste sklonili svoju so mňou svoje hlavy. Všemohúci Bože a Otče, my prichádzame k Tvojmu nebeskému trónu ďakovať za to, že existuje možnosť znovu zrodenia, že my môžeme byť iní, už sme unavení, vyčerpaní z toho zla všetkého, čo sme urobili v živote a čo robíme. A sme už vyčerpaní aj z toho vlastného snaženia, čo všetko sme už my chceli zmeniť v svojom živote, ale nikdy sa nám to nedarilo. Ale Ty môžeš učiniť nad naše očakávania. Prosíme ťa, zasiahni do nášho života. Daj, aby sme prežili znovu zrodenie, aby sme boli iní a chceme svoje tela obetovať Tebe, aby si Ty riadil našu vôľu, aby si kontroloval naše myslenie, naše reči a skutky. A daj, aby všetko staré pominulo a všetko bolo nové. V mene Ježiša ťa prosíme, požehnaj nám. Amen. Amen.